Máme záujem na tom, aby rozhodnutie, ktoré sa týka nábrežia, Dunajského nábrežia a budúcnosti PKO, bolo urobené po širokej verejnej diskusii. V prvom rade chceme, aby sa mohli vyjadriť všetci zainteresovaní, ktorí sa k tomu priestoru chcú vyjadriť. A to nie sú len aktivisti na jednej strane alebo investor na druhej strane. Chceme, aby sa vyjadrili aj bežní bratislavčania, s ktorými keď sa stretnete na ulici, povedia vám svoj názor, ale vlastne ho nemajú kde povedať. Druhým cieľom tej diskusie je pozbierať všetky relevantné informácie, ktoré sú potrebné na rozhodnutie. Hlavným výstupom tej diskusie by mali byť silné argumenty pre rozhodnutie poslancov Mestského zastupiteľstva. Chceme tú diskusiu viesť tak, že budeme robiť odborné stretnutia, na ktorých sa bude môcť diskutovať, povedal by som, pre a proti, napríklad otázka pamiatkovej hodnoty PKO, otázka možného využitia toho priestoru z hľadiska jeho funkcií. Chceme vytvoriť priestor na internete mestskom, aby tam bolo možné prezentovať všetky argumenty, ktoré budú v prospech z niektorej z tých alternatív. Chceme vytvoriť facebookovú skupinu, to znamená, aby bolo možné diskutovať aj týmto spôsobom. A otázka bude, ako potom vlastne odmeriame, čo si bratislavčania o tom probléme myslia. My chceme na konci, aby bola reprezentatívny prieskum verejnej mienky, ktorý umožní ľuďom, aby sa vyjadrili, bez ohľadu na to, či boli súčasťou tej diskusie, to znamená, či niekde prišli na nejakú diskusiu, či sa niekde internetovo vyjadrili. Náš záujem bude v koncentrovanej podobe dostať do každej domácnosti, ako vlastne vyzerá tá možná budúcnosť z hľadiska jednotlivých alternatív. Tá diskusia bude vedená čo najširšie v tom zmysle, aby každý dostal základné relevantné informácie. Momentálne pracujeme ešte na pripomienkach, ktoré sme dostali od aktivistov, ktoré sme dostali od investora a ktoré očakávame od poslancov Mestského zastupiteľstva k štruktúre tej diskusie. Problém celej tej verejnej diskusie je taký, že my nezačíname na zelenej lúke. Nezačíname na zelenej lúke, my sme limitovaní rozhodnutiami, ktoré boli urobené v minulosti. Konkrétne mám na mysli to, že máme budovu, ktorá je v mestských rukách, pozemok v celom tom priestore je súkromný. Keby sme boli pred predajom pozemku, keby sme mohli slobodne rozmýšľať o budúcnosti nábrežia bez tejto záťaže, bez tých rozhodnutí, ktoré boli urobené, bez tých zmluv, ktoré zaväzujú mesto k istému konaniu a kvôli ktorým nám hrozia žaloby, tak by sme mohli tú diskusiu formovať a formulovať inak. Zorganizovať takúto diskusiu, ktorá sa v takomto rozsahu v Bratislave v podstate za posledných 20 rokov ešte nekonala, je naozaj zložitý problém, pretože nemáme skúsenosti, ako to robiť. To PKO je naozaj komplikované, zložité, ale predpokladám, že tú diskusiu zvládneme, tak aby nikto nemal pocit, že nejakým spôsobom uprednostňujeme jednu, druhú, tretiu alebo štvrtú alternatívu. To znamená, chceme, aby mesto bolo garantom toho, že je možné prezentovať akýkoľvek názor, že tie názory môžu ovplyvňovať iných účastníkov tej diskusie, ale na konci si na základe tých argumentov každý môže urobiť svoj vlastný názor a ten prezentovať napríklad prostredníctvom prieskumu verejnej mienky.